Sestri a bratia, milí priatelia, dnes je 15. december. Včera sme na našich nablískaných adventných vencoch zapálili 3. sviečku, čo znamená, že do štedrého dňa nám zostáva len necelých 10 dní. Mimochodom, máte už postavený stromček? My v návsi áno. A to vďaka našim obetavým bratom a sestrám. Nie je nádherný? Podľa jednej legendy to bol práve Martin Luther, kto priniesol vianočný stromček do svojho príbytku ako prvý. Večer pred Vianocami sa vraj prechádzal po lese, keď sa zahľadel na nádhernú hviezdnu oblohu. V tej chvíli si spomenul na svojho Spasiteľa, Božieho Syna, ktorý tú nebeskú krásu kvôli nám opustil. Rozhodol sa, že túto neobyčajnú udalosť opäť pripomenie svojim deťom, a to prostredníctvom malej ozdobenej jedličky. Sviečky na nej mali symbolizovať hviezdy žiariace nad Betlehemom, Ježišovým rodiskom. Ako to však býva, legendy nevždy zodpovedajú skutočnosti. A ani tá o Lutherovi, nesúcom na chrbte utešený ihličňam pre svoje deti, s najväčšou pravdepodobnosťou nie je pravdivá. Zmienku o vianočnom stromčeku totiž nenachádzame v žiadnom z jeho listov ani v slávnych rečiach pri stole. Nezmienujú sa o ňom ani Lutherovi súčasníci, popisujúci jeho život. Kde teda spomínaná legenda pramení? Zdá sa, že v rytine Karla Augusta Schwergeburta z roku 1843. Umelec na nej zobrazuje Lutherovú rodinu zhromaždenú okolo žiariaceho stromčeka tak, ako bolo zvykom v 19. storočí. Dnes vieme, že šlo o anachronizmus. Nechajme ale zaznieť slová samotného Luthera, ktorý mal Vianoce skutočne nesmierne rád. Pozrite sa na dieťa a zabudnite na všetko ostatné. Všetko, čo je, bolo a bude, patrí jemu. Nech sa vaše svedomie nestrachuje, ale nachádza potešenie v tomto dieťati. O ničom nepochybujte. Sledujte, ako leží v lone Panny. Smejte sa s ním. Pozrite sa na tohto Pána pokoja a váš duch bude pokojný. Hľadte, koľkými spôsobmi vás Boh pozýva, kladúc pred vás dieťa, u ktorého nájdete bezpečie. Nemôžete sa ho báť, pretože nič nie je pre nás pôvabnejšie ako dieťa. Bratia a sestry, želám vám pokojný zvyšok adventu a pod vianočným stromčekom najmä úprimnú radosť zo stretnutia s Bohom, ktorý vás miluje. Amen.